Pacient má flegmonu pod koží a s místami desklamácie a tvorbou nekroz. Je v septickom stave. Ideme urobiť nekrektómiu. Dobre, za mňa môžeme začať. Skalpel. Toto nevyzerá vôbec dobre. Čo je toto za debilný nápad dáť si kvôli ženskej tetovanie? Tak niektoré ženy to považujú za veľmi romantický prejav lásky. Ale je to na celý život. No a žena nie? No taká, čo dotlačí chlapa k takémuto prejavu lásky, no tak to nie. Dobre, toto celé bude musieť ísť von. Budeme potrebovať štep, ktorým defekt prekryjeme. Doktor Klein tu dnes nie je? Nie. Dnes ordinuje vo Viedni. Škoda, dosť by sa nám hodil. Podržte mi to. Asystolia. Adrenalín. Nabiť na 200. Nabité. Ústup. Výboj.